Kde bolo, tam bolo. Kde sa voda sypala a piesok sa lial, bolo jedno kráľovstvo. Kráľ s kráľovnou sa pokúšali o jedno vydarené dieťa. Bol to ich veľký sen. Za zúrivé snehové výchrice kráľovna počala svojho dlho očakávaného potomka. Malá uvrieskaná snehulienka mala vlasy ako omočenú slamu, pleť mala bielu ako múmia a líca červené, ako by ju každý deň otec mlátil. Kráľovna bola závislá na alkohole, tak sa kráľ s ňou rozviedol a o týždeň si našiel milenku. Snehulienka začala navštevovať strednú priemyselnú školu a väčšinu času trávila na intraku. Kráľ sa nudil a chcel nahradiť Snehulienke chýbajúcu lásku matky. A tak si vzal svoju milenku. Keď otec odkryl závoj a nevesta sa usmiala, Snehulienka dostala epileptický záchvat a padla na zem. Veď s jej budúcou matkou chodila celé 4 roky na strednú priemyselnú školu. 3 dní a 3 noci ju preberali zo šoku a bledá Snehulienka ešte viac zbelela. Macocha ju neznášala, lebo bola krajšia ako ona, aj keď postúpila viacero plastických operácií a otučňujúcich kúr. Snehulienka to nemohla vydržať a vzhľadom na to, že by musela ísť dokonca aj pracovať, zbalila si kozmetický kufrík, nejaké tie handry a zdrhla preč. Noci a dni blúdila lesom, stala sa z nej anorektička, dokonca sa jej báli aj lesné zvieratka. Ako blesk z jasného neba uvidela malé svetelka s tačmi lamp 7 trpaslíkov. Otvorila kozmetickú taštičku, vytiahla dermakol, špirálu a nestierateľný rúž, veď je krásne byť sama sebou. Podišla k chalúbke, jemne zaklopala a pootvorila dvierka. Trpaslíci ešte neboli doma. Jej hladné oči uvideli stôl plný jedla a pitia a všetko im zjedla. Potom sa hodila na posteľ, všade ostal po nej neporiadok a zaspala. Keď prišli trpaslíci domov, Snehulienka sa prebrala a strhla sa veľká bitka. Nakoniec sa všetko urovnalo a Snehulienka im robila dievča pre všetko. Opratovala, prala im v pračke za nosy s naklonením bubnom, aby nerušila pokoj prírody, varila v parnom hrnci poky a žehlila. Macocha vykonávala svoj každodenný rituál. Hodila na seba kilo tapety, postavila sa pred zrkadlo a spýtala sa. Zrkadielko, zrkadielko, povedz mi, kto je najkrajší na zemi? Uhni, stará, nevidím. A tam je tá Snehulienka zahrabaná v chatrči so 7 krpcami. Macochu to naštvalo a tak sa rozhodla zničiť ju. Vybrala najkrajšie jablko, napustila ho rejdom, ktorý zničí hmyz dokonale a dúfala, že to zabije aj Snehulienku. Prezliekla sa za starú tetku, sadla do svojho Audi A8 a hýbaj ho do hôr. Hľadala malú chalúbku. Cieli zaklopala na zhnité dvere, otvorila Snehulienka. Podľa plánu zjedla jablko, no len čo prehltla, nevedela, či jej zabehlo, zatrepala nožičkami ručičkami a padla na zem. Trpaslíci ju natlačili do truhly z plexiskla a oplakávali jej smrť. Náhodou šiel okolo vydedený zubožený princ menom Nekrofil na svojom mopede a poboskal mŕtvu Snehulienku. Razom ožila, no nemohla otvoriť oči pre zaschnutú špirálu. Usmiať sa síce mohla, ale urobila veľkú chybu. Zabudla totiž použiť nový Winterfresh pre ľadovo svieži dých a princ zdúchol ako Bin Laden. Zrejme spáchal samovraždu, lebo potom už nebolo o ňom ani chýru, ani slichu. Tak sa zo Snehulienky stala stará dievka.